Guys, toto není testing, opakujem, toto není testing, toto je Doors a ja som ho momentálne dohral, ale chcem poďakovať shoutout, tu už neviem, či môžem povedať jeho meno, ale je tu so mnou... Čože? Postmener. No, som tu s Mimerom, chcem mu podať veľký shoutout, lebo mi pomáhal s týmto boss fightom. Nie akože v prítomnosti mňa, ale pomáhal mi, kde sú ventily, páčky. Aha, ono je to zmačknuté. Joj. Pomáhal mi s ventilami, s páčkami, ale som strašne excited a teraz nechcem znieť ako Sugar Danny, že OMG, jak dneska slejujete. To mám od jedného youtubera s názvom Bige, toho asi každý pozná. Ale chcem poďakovať veľmi shoutout Memarovi, že mi s tým pomáhal a ja to musím obísť celé? Hej, Mimer, predstav si, že by som to celé zvládol, ale že by som sa nedostal tam hore, že by som zablúdil. Ale v tej vode sú tie oči. To je na čas, alebo čo? No, vidíš, že to tam svieti tak červené, nie, že? No, áno. Možno sme to nevycúcli celé. Musíme si nechať plot twist do trojky. A dobre. Dobre. Toto je Doors a není to žiaden ten testing. On dohral testing, on vie, aký je ending. Ja to neviem, ja som sa vyhýbal spoilerom všetkým, čo existujú na planete Zemskej. Lebo nechcem mať vyspoilerovanú moju najobľúbenejšiu hru. Kde je ten exit? Tam je, dobre. A absolútne neviem. Viem iba o nejakej Grumble Queene, o ktorej mi tu furt hovorí Mimer. Ale o ničom inom neviem. Ešte o nejakom Castle Doom viem, ale... Tak, Mimer. Áno? Mám tu čest zmačknúť to modré tlačítko. Áno, máš. A čo teraz? Hore. Vychádzame z kanálu? Počkaj! No ne. Poď hore. Tá hudba, počkaj! Daj si to hru tišie, lebo ti praskne mozog. Koniec. Rift? My sme voľní. Mimer, ja som to dal, ja som voľný. Kámo, tak to je tak nádherné. Čo je tam ten hrad? To je ten Doom Castle, jak si o ňom hovoril? Uvidíš, áno. Uvidíš, chod dopredu. A drž Ečko, keď budeš pri tom. Chod dopredu. Ideme na to. Mám to... Čo sa stane? Ja, dobre. Poď. Dobre, animácia. To je tá animácia. Pozeraj. Teraz je tá Grumble Queene, o ktorom si hovoril. Čo tam vidí? Čo tam je? Uvidíš. Tá hudba. To bude nejaká chasing scéna? What the? Nepozeraj. What the? Ne, čo sa deje? To be continued. Čo ti dáva? Prečo mi to napísalo unik z poschodia 1? Kámo. Takže bude kapitola 3. Bude. Kámo. Ale čo bolo v tých veľkých vatách? Čo tam bolo? Nás to tak udivilo, videl si to, že? Kámo.
Tak to bolo tak moc zaujímavé. Jednak vyššie, keď trochu vtipnejšie. No. Ja som to celé natočil. Okrem toho Seeka. Iba na konci, keď už si dokončil toho Seeka. Kamo, ale ja som myslel, že sme zabili Seeka, ne? Však sme ho vyplavili do toho kanálu. Ne? Podľa mňa to ešte dokončiť. On takže finishím. Nechcel už dokončiť to, čo začal. Áno, ale kamo, akože chápem, figura mala tú svoju podobu byť hlavným záporákom Doors, ale Seek. Hej, ja mám takú konspiračnú teóriu, Mimer, chceš ju počuť? Akú? Taká teória, keď je Seek človek? Alebo čak, to čierne je tá vec. Čak Seek je iba normálny človek. No však hej, to je moja teória, proste, že je to človek, ktorý je pohltený, no, tou vecou a proste, že sa kedykoľvek dokáže transformovať na toho človeka a iba kvôli tomu blobovi má tú schopnosť sa premiestňovať. Podľa mňa ten Seek, on funguje ako Venom, podľa mňa. Venom je vlastná vec. Podľa mňa takto funguje, podľa mňa. Alebo ten typek sa volal Seek a tá čierna sviňucha sa vtelila na toho Seeka a tak existuje Seek, ktorý ťa naháňa a naháňa. Ale čo? Nebol to klasický Grambo? Nie, to bola Grambo Queen. Ona má túto. Čo? Jak si to poznal? Po tom, že má túto, mala Harry Pottera na jej. Ale to majú obidva Gramblovia v tomto. Nemajú. Majú. Obidvaja to majú. Koň to vyhľadaj, ale nemajú. OK. Kámo, ale Elfle... Kámo, ja mám teraz toľko otázok. Čo bolo v tom hrade? Prečo Seek zabil Gramble Queenu? Akože Seek je... On je len pohltil, hej? Áno. Ako Chrom. Áno. Ale podľa mňa ho zabil tú Gramble Queenu. Lebo vieš, ako funguje ten blob pri tom boss fighte? Vieš, ako funguje ten blob pri tom final boss fighte? Áno, viem. Že on ťa tak pomaličky doráža. Tak čo keď Seek, tak pomaličky doráža teraz Gramble Queenu. No to dá zmysel. Počkaj, ja si tam chcem nastaviť Čechiu. A čo znamená, čo je napísané? On ten achievement není preložený. Dobre, je tam napísané. See you soon. Vidíme sa skoro. That's sure was the beginning. To určite bol ten start. Kámo, ale však to isté aj v Rock Bottom, ne? Však, počkaj, nemá rovnaký popisok Rock Bottom? Kde je Rock Bottom? Kde mám ten achievement Rock Bottom? Neviem. Tu je. To je teprv začátek. Ja? Počkaj, keď si to dám do angličtiny. Tak tam bude... This is just the beginning. Jaj. Takže... Rock Bottom bol iba začiatok, ale Elfler sa pomýlil a achievement See you soon je iba začiatok. A vieš, čo by bolo vtipné, že by v kapitole 3 by bolo tak, že OK, koniec. OK, hoši, ďakujem, že ste pozerali na toto krátke, asi 5-10 minútové video a my sa vidíme na budúce. What's up?